Dobre, chcem tu urobiť malú demonštráciu. Toto je pedálový spínač pre vrtačku nástroje pre inštalatérov. Toto je ich nosič. Toto je 98 stôp ich. 8 mil kábla. A áno, to sa tam točí. Neviem, či by som to naozaj odporúčil, pretože je to dosť pevne navinuté na taký dlhý kábel, ale to sa točí. Ale moja hlavná vec, každý by mal vždy mať vešiak vo svojej dodávke z viacerých dôvodov. Pre mňa je to záchranca. Ak niekedy praskne reťaz, alebo zabudnete utiahnuť nastavovacie skrutky a spadnú alebo niečo podobné. Alebo ak čistíte v nejakej kyseline alebo niečom a kábel sa pretrhne. Ale ja doslova vezmem vešiak, urobím na ňom malú slučku a prevlečiem ho priamo cez reťaze. Dajte na to trochu ohyb, aby sa to nemohlo uvoľniť. Taktiež toto sú ľahké nástroje pre inštalatérov, X-typ reťaze. Tieto veci, myslím, že nič nezničia, len dajte čokoľvek do ich odtoku. Každopádne, čo chcem ukázať, je pedálový spínač. Sotva sa ho dotknete a ide to, ako keby ste boli v potrubí alebo niečom podobnom. Sledujete to svojou kamerou a myslím, že to chytí celkom ľahko. Viete, robím to nie veľmi často, ale dosť často na to, aby som vedel, že takto to robím. Myslím, že to je lepšie ako míňať $1000 na nástroje na získavanie, ale to je len užitočný malý tip, ktorý chcem ukázať. Robím to, ako som povedal, vždy, keď to potrebujem. Toto sú niektoré z nových nástrojov pre inštalatérov. Naozaj sa mi to páči. Tieto veci fungujú naozaj skvele a sú celkom cenovo dostupné, takže by som ich odporúčil každému,